Ďakujem pani učiteľke, vážená mládež, vážené deti, vážené pani učiteľky, vážení pedagógovia, kamaráti. Dovolte, aby som vás privítal v mene Centra voľného času Handlová, takisto v mene ZOSZOPK Andreja Kmeťa ochranárov, ale hlavne mene základné školy Školská, pani učiteľkám, že na dnes sa mohlo pripraviť takéto podujatie, podujatie pre zvieratka. Viete, že my sme mali Vianoce a tiež sme si dopravili všelijaké sladkosti, všelijaké dobroty. Na každý rok organizujeme aj pre tie zvieratka niečo také, aby sme aj pre nich vylepšili. Viete, to zlé počasie, majú málo potravín v lese a preto je veľmi dôležité, aby sme pre nich pripravili také dobrovodky, hej, jablčka, prikrmovanie nejakými mrkvičkami alebo s nejakou inou zeleninou, aby aj oni vedeli, že tí ľudia na nich nezabúdajú a že chcú im pomôcť takisto v tej prírode, aby v tej prírode mohli prežiť. Som videl, že niektorí si doniesli aj krmítko také z umelej hmoty pekné, určite doniesli do toho krmítka nejaké zrnoviny však, aby tie zvieratka mohli prežiť. Tak pomaličky prejdeme a tak pani učiteľka povedala, že musíme ísť ticho, aby sme tie zvieratka potom nevyplašili v tom lese, lebo by potom ťažko našli to, čo sme pre nich doniesli, hej? Takže nech sa páči, môžeme ísť.